Te vidím. Dneska máme tu kráľa bytov. Money na môj bank account, chceme living life, Ja som akože vymýšľal, Taký chytné trošku. Dobre, tam nejdeme už. A počkaj, ale môže byť, že... Predstav sa, Braško, povedz niečo viac o sebe. Venujem sa hudbe od asi mojich 11 rokov. Aktívne sa venujem najviac možno, že produkcii pre samého seba a do toho nahrávaniu trackov. Vychádza ti nový album. Yes. Teraz niekedy 1. maj, nie? No, je to kámo akože... Je to, že po 4 rokoch, ty kokot. Že solo album. Kámo, povedz nám niečo viac o tom. Chcel by som ja počuť, že čo, ako a či... Vieš nám prezrádiť, či budú nejaké featy, nejaké také veľké. No v podstate, tak akože vravím, že po 4 rokoch tak solo album idem dropnúť. Predtým som mal Koreto album s Kamilom Hoffmanom, s môjim parťakom, tak sme vydali 2 pred 2 rokmi, ale čo sa týka solo projektu, tak som už dlho nedal. A proste no netlačil som na to, nejako som sa venoval aj iným hudobným veciam. Mal som obdobie, že som menej nahrával tracky, tak som nešiel že na silu, že teraz musím dropnúť album, lebo už som 2 roky nedal. Radšej som to nechal trošku dozrieť a až teraz to prišlo, že posledný rok som spravil skoro celý tento album, takže niekedy dobre dať aj trošku pauzu tomu a nežijem tak, že by som bol odkazaný čisto na ten rap, takže to nerobím v nejakom tlaku, že musím každý druhý rok niečo vydať. Áno. Takže tento album vznikal veľmi tak prirodzene, proste netlačil ma čas. Povedal som si, že to budem robiť tak, aby som bol spokojný s tým na 100%. A prvýkrát tam mám aj v podstate koncept k albumu, čo som ešte nemal, konceptuálny album v takom štýle, že sa viaže k nemu fiktívna story, ktorá je tam narozprávaná. A mal som to šťastie a tú česť, že mi to narozprával podľa mňa, že najlepší slovenský herecký hlas, čo môže, je to Robert Roth, on mi to narozprával na tom albume, takže znie to fakt dobre. Povedz mi, kamo, lebo napríklad ja hocičo prvýkrát robím, aj reálno, keď som prvýkrát natáčal, kamo, ja som sa posral z toho. Vieš, že jednoducho, že kamo, keby som neviem čo, športoval som celý život, súťažil som v boxe, kickboxe. Z čoho si sa posral, chcem vedieť. Kamo, ale že keď som išiel prvýkrát, tam s tým som nikdy nemal problém, ale keď som prvýkrát išiel napríklad natáčať, som bol taký, že čo ty jebe, to ako bude vyzerať, vieš, že bol som taký, že kokos, že či vôbec to dám. Áno. No jasné, no. A ako tebe bolo to prvé tvoje vystúpenie, že prvýkrát, keď si bol von, že... OK. Tak ja som hrával ako DJ najskôr, to som mal také prvé skúsenosti s crowdom a s vystúpaním pred ľuďmi. A to som bol tiež ešte proste na strednej a hrával som v Bratislave toto v kluboch. Ja neviem, ja som mal prvý booking taký, že hneď ma tam jebli medzi Daliba, Nobody, Listna a Special, tuším, že spravili nás takto 4, že to hneď bola proste fullka tá akcia a mal som tam aj ako tak dobrý čas, že v nejakom prime time tam, takže to tak akorát bolo naplnené, tak akože pohode, ja som 2 týždne vtedy iba DJoval, tak som bol trošku taký ešte, že som nemal ten skill. Takže kto vie, aké prechody som tam zajebal, hociaké, úplne nedobre možno, ale ja som mal takú postupnosť, že od DJingu menšie koncerty, ja som hrával ako DJ nejakým raperom, potom zrazu ja som si počas show skúsil dať track, potom som mal taký koncept, že som hral ako DJ a medzi to som dal 3-4 tracky moje s mikrofónom. Takže to takú malo postupnosť a potom zrazu prišlo, že už som mal vonku dosť rapových vecí, tak zrazu že sa to otočí a že idem dávať čisto rapovú show a budem mať ja DJ. Včera večer, keď som sedel a hovorím, že nič, idem si dať urobím nejakú hudbu s Konexom, napíšem nejaký text. Kamaráte, to je veľmi ťažké, ja som bol v piči z toho, ale problém je ten, že som zistil som že som hluchý, kámo, že normálne, že ja neviem trafiť rytm. Kámo, že meni si žena smeje doma, že kámo, ja som celý život hovoril, ty si celý život mimo rytmu. Že keď sme boli na nejakej diskotéke, niekde na nejakej party, že ide hudba a ty úplne ideš svoje, že ty plieskáš mimo rytma. Money na môj bank account, chceme living life, baby má telo, aj pretty face, terapia na biče, jak keby som bol delik.
Môj psychológ je Neumann Mike, mikrofón, Plitváme slovami, plitváme lovami, dokerované telo, dedo sa ma pýta, jak som sa mohol, bro, tak zhovadiť. Neviem ísť pomaly, chcú, aby som spomalil, ja neviem, čo je význam slova pomaly. Ej, život ako... Ešte čo? Však mikrofón dajme teda. Dobre. A ešte neviem, čo som dnes mal, na obed mal. Kuracie stripsy. Kuracie stripsy? Kuracie stripsy. Kokot. Život ako movie, ale ten tvoj je jak Disney. Vás chalujem jak kuracie stripsy. Pár dní bolo dusno. Pár dní bolo dusno, lebo som nerobil tracky asi preto, že hudba je pre mňa kyslík. Ej, problémy sú fúč, keď sú lové, rýchlo zmiznú. Preto som bystrý, tam kde skladám chipsy. Schalujem ťa akurát cez stripsy. Kľudne tam znovu. Ej, bro, dneska ma v píči. Tancujem si v rohu obývačky, jak Britney. Keby som bol Britney. Basa duní na celý haos, počuť z izby do izby. Čajov si pohádzujem v posteli, jak keby to bolo frisbee. Stačí, kámo. Stačí, kámo, zabil si. To máš. Ja som akože vymýšľal, ja to nevedel, že čo. Fú, kámo, zabil si. Dobre. Toto bolo originálne, toto bolo banger, toto bolo fakt niečo, čo si prekvapil si, kámo. Ale kámo, čo som dal, že tancuje v obývačke jak Britney, vieš, ona mala také videá, jak jej teraz švihlo a sa tak točila furt v obývačke, aké piruety robila. Takže momentálne sa nachádzame u mňa doma v obývačke, kde mám taký kutík, kde si robím domáce dema predtým, než idem s tým do štúdia. Brácho Kerim, mám pre teba teraz ja challenge, keďže ty ma ideš challengeovať v strihaní, kámo, čo som nikdy nerobil, tak ja mám pre teba zase niečo z môjho sveta, čo si ty nikdy nerobil. Skúsim ťa challengenúť, že spravíš dnes nejaký beat a už či chceš do toho aj zarapovať, to už nechám na tebe. Kámo, to už mi uvaril. Máš melódiu a máš bicie. Môžeš si na začiatku zvoliť, či začneš bicimi alebo melódiou. Ja začínam melódiou. Tak ja začnem melódiou dneska. A tej potom prispôsobím, aké sa hodia drums. Hoď čo stlačím, tak hej. Jo, vždy keď... A doprava s ním točíš. To je hlasík čistý, kámo. To máš taký Balkán, kámo. Máš nejakú takú sevdalinku, vieš čo je sevdalinka? Čo to je? Kámo, to je tá národná hudba bosanská, kámo. Že to by mohlo byť. A toto si to môžeš... Ty si hovoril, že nepočuješ rytmus, takže po piči, teraz keď ti pustím metronóm, tak si v kokote za... Ja neviem, čo je metronóm. A ty musíš teraz do rytmu, pozri proste. No nech sa múdu. Môžeme? Môž. A skúsim si kedy začať. Dobre? Nebolo to v rytme, brácho, ale... Začínal by som na toto. Dobre, to. No. Není zle, není zle. Není. A teraz by som išiel na drums. Jo? To me zaujíma. Kámo, nádhera. Už mi sluch ide naspäť. No. Prichádza ti sluch, more. Ostatné drums, tu už to nebude také easy, to musíš už to nebude iba, že držať. Chcel som ti povedať, daj mi niečo ťažšie, lebo toto je easy. Jasné. Zase nechcem ti konkurenciu robiť. Musíš ísť takto, hej. Cover. Myslela, že to neskážne. Ale teraz si už išiel akože celkom že blízko tomu. A to som bol u transu, vieš, pozeral som hore a no... A počkaj, to sme nenatočili? Ešte ne, to si... Ja si len skúšal, brácho.
Kvantizácia sa volá taký proces, že ti to uprace tam, kde to má byť. To kvantizuješ, akože tak to trošku porobíme. Aby si vedel aj trošku ten žargon, vieš, slovo producentský. Kvantizujeme. Tam ešte sa dá veľa, vieš to. Aby to nebolo, že má to stať 1 000 000, kurva. Tomu ver. Tak tu ti teraz ja nahrám toto. Jo, nahraj ty. Hej, dáme trošku spoluprácu, jo? Jo, môže byť. Teraz to prerobíš, že som to ja. Zatiaľ. Niekedy sa na schvál necháva niečo trošku mimo, aby tam bola taká tá ľudskosť v tom. Ja som poriadne ľudský, ja som to netrafil ničoho. Si až moc, brate. Ja som moc ľudský, no. Skúsime, kámo, vo dôležitú vec, kopak, hej? A ideš. Brácho, chceš si skúsiť zo strany niečo nahrať? No? Hudbu nejakú? Že do toho, no, niečo nahráš. Že spievať? To myslíš? No, tak je tu mikrofón, vieš? Alebo Alebo to je ako víc. Taký rapový text, 4 rádky. To je džungla, ja som len lev. Nehrám sa na Kinga, ja som ten šéf, tam lev. Počúvajte svojho nového obľúbeného rapera. Raz, 2, 3, ideš. Ticho je, Ticho je hlboké, keď krečam sám. Tvoj úsmev je falošný, viem, čo je klám. Život som skúšal, nepadám späť. Som ten, čo burky rozbíja svet. Dneska sa nachádzame v MMG Ronald Barbers. A robil si niekedy s nožnicami? Hej? Ale na vlase. Dobre, tak. Včera sme rozvali hudbu, dneska režeme vlasy, takže ideme na to? Hej, a počkajme tu, a chcete zoznámiť svojím modelom. Á, vyšíme oko. Ideme zobrať dôkerači. Kámoško, ale dobrý challenge si mi pripravil. Ja, že už nejaký typek bude, vieš, že jak ja, že len mu teraz toto skrátiš proste. Pozri, toto musíme zobrať, túto časť vlasov. Rozsúdime si, koľko chceme ostrihať. Povedzme, že ty chceš ostrihať túto časť. Nožnice držíš, vieš ako držíš nožnice? No, dobre. Pomáhaj si druhou rukou. Máš to, máš to. To je ono. Čo ti jebe, kámo? Keď náhodou ty ho vieš zachrániť, hej? No, zachránim. I teraz skús sledovať toto. Trošku z druhej strany, počkaj. Kokos, Toto, presne. Rovno odtiaľto do Antolskej pôjdem. Váha na prst svoj. Aj menej podstatné už teraz. Jak sa teší? Jak sa teší, že to nevím. Super, máš to. To je ona, vidíš. Už vieš, ako držať nožnice. Braško, ty si ako cítiš, povedz nám. Ja si myslím, že to je úplne perfektné. Ide mu to perfektne. Budem sa vyjadrovať. No dobre. Počkaj, ako teraz technická otázka, vieš, vždy proste o to, tak kedy uteká do tej si posunúť hrebienom, že mal by si ísť na češať zase. Teraz, tu si. Dobre si, dobre. Už vidím teraz trošku, že sme mimo. To je jak na Titaniku. Gaze, okej. Ale pozri túto stranu, pozri toto, že reálno to už dole zatvoril, áno. Tomu ver, no bez respektu. A bez respektu, režem bez Aj môžeš aj obočie. Predstav si, že to ne... Jak jednobunkovec nejaký iba. To je ono, super, vidíš. Aj tak chytiť, ne, trošku. Dobre, tam nejdeme už. A počkaj, ale môže byť, že... Máš to, kámo, to je dobré. Jaký je vyhľadaný, kámo? Že? Pozri, ja ti naznačím, pozri toto. Ideme 0. Chlapec je zostal na 5 healthov, podľa mňa. No. Ešte. To je ono. No pozri reálno, že to je už také, že jak z clearu. Že jak z clearu. Takto, proste takto. Ale viem si predstaviť, že je to akože celkom, že baví ťa to, vieš? Baví, kámo. Keď to vieš, tak je to kámo, taká... to je super, že to je také... činnosť, vieš? Jak umelci v podstate, jak kedy niečo vytváraš, v podstate, vieš... Keby si sochu vysekával. Tomu ver, vieš, urobiť si nejakú predstavu v hlave a skúsiť to nejako preniesť. Miesto na to, na papír, ale to prenesieš na človeka, že áno, že môžete tu sem kameriť. Tak toto musím mu dať všetko preč, kamaráde.
Počujte, teraz urobíme také ocenenie. Roni, potrebujem ťa. Dnešný barber bol Konex, nech sa páči. Pliesak do Konexa. Má celkový dlhý vrch. Roni, od 1 do 10. Dal by som asi 7. Na to, že prvýkrát to strihal, musím povedať, že fajn. Myška, dobrá. Ja by som dal asi 7,5. Dá sa také? Jasné. 7,5. Slušné, veľmi. Tá pravá strana vyzerá dobre. 7 asi tiež? 7. Díky. I teraz ja, ktorý som mentor tohto strihu, dávam takú debinu. Ale myslím, že Braško, toto je bolo... Rešpekt. Skôr no rešpekt, Braško. Rešpekt všetkým barberom hlavne. Áno.